Takže v dnešnom videu si ukážeme celý nový update, ale update zatiaľ není a admin tu už písal nejaké veci, takže som zvedavý, že aký bude update, ale ja dúfam, že nebude už akože toto on písal, že to možno zostane, ale že už nebude pokračovanie a akože tohto updateu, že bude proste, že niečo nové. Má byť, že vraj nejaký event tohto panáčika, sam event, že proste on bude, jak býval ten Yandel, úplne taký obrovský, takže by mal byť aj tento sam a ja som celkom na to zvedavý a keď bude niečo Yandel alebo niekto písať, alebo sa nejaký event bude diať, tak všetko vám to poukazujem, takže idem ja zatiaľ čakať. Už píše Yandel, že Albert, if are not gonna start running admin event, I will, akože že začne nejaký event, takže som na to zvedavý. A už akurát aj píše Yandel, že hello, ako čaute, alebo niečo také by to malo byť, takže už len čakám na ten event, už by konečne mohol byť. Zasa píše, že Albert start admin abusing are making me rage, akože urobí nejaký event a on ho urobí akože rage, že dostane rage quit alebo niečo také. Ja som to tak teda pochopil, neviem. Konečne už začal nejaký event. Nice. Začal Alliant, neviem, jak sa to presne číta, ale something horrible is about happening. Be very excited, to neviem presne, čo znamená. Ja moc dobrý v angličtine nie som, ale je proste alien, proste nejaký mimozenčans. To je jedno, proste chápete, že môžete dostať alien mutáciu, tak ja som zvedavý, že či ju dostanem, akože celkom dúfam, že ju dostanem a tu mi už nejaká Lil Natálka, čo ja viem, to je nepoznám, ale mi tu vyskakuje. Guys, look what we did this week. Pozrite sa, čo sme urobili tento týždeň. Aha, vidíte to počasie? Že počasie, už je tu oný veľký, nice. Se neviem, jaký to má zvuk, nemám zapnutý zvuk, môžeme sa pozrieť. To sú pecky. Poďme tancovať. Bum, bum, hop, hop. Ideme, hoši, nice. Kokos, to bude oné. Tu je krabík, ideme, tancujeme, hoši. Akože celkom v pohode, ja som na update, som ešte nenatáčal video, takže prvýkrát je to akože celkom zaujímavé. A tu sa, ja som vyskočil z mapy. Now we can run multiple event, nejaký event, meteoritický event, kámo. Už Yandel začína. Nice, kámo, som happy. Poď aj na moju záhradu, padni. Neboj sa toho, dávaj. No, padlo to reálne skoro na mňa. Poď, aj sa resetol shop, tak sa môžeme ísť rovno pozrieť do shopu, že či niečo není. A není zatiaľ nič dobré v shope. Na to si musíme chvíľu počkať a ty kokos, on ide. Yandel ide. Kokos. Tak ale to je extrémne pekné. Si eventu skončil, ale toto akože Yandel ide. Yandel tomu dáva. Kokso, nice. Mega sa teším na update, neviem, ako vy ste sa tešili, ale ja si myslím, že tiež ste sa veľmi tešili. A Yandel ide petardy. Už som jak MG Fitman, nemôžem ho kopírovať. Idem Albert, zasa nejakého toho svojho vývojára, o niečo asi prosí. Ale takto to zatiaľ teda vyzerá, keď bude niečo ďalšie, no tak vám to zasa ukážem. A teraz dal, že typ 1 pre áno, typ 2 pre nie, takže jasné, že jednotku. Ale neviem, kde to mám napísať, ja si myslím, že do chatu. Ale tie songy sú parádne, ale vypnem to, lebo to budete zle počuť. Neviem, či ste to vôbec počuli, že som to možno nie že zničil, ale proste niečo s tým spravil. Tak dúfam, že nie, keď hej, no tak iba som vám toto k tomu povedal, ale ja si myslím, že nie. Ale dal som, že jednotku, že chceme to, takže neviem, čo Yandel urobí, tak idem zatiaľ čakať, čo iné mám robiť. Dneska furt len čakám. On padá! To som vám nechtěl natočiť, že help me, I falling from, akože padám z oblakov. Ja som to nechtěl natočiť. Ale neviem, či ste niečo videli, ja vám to hádam dobre prestrihnem. On normálne
tá postavička, čo predáva you very great. I'm so sorry. Oni sa tu bavia, ale ten typek, čo proste predáva sídy, no tak on letel z hora. Kámo, to bolo mega nice. Ešte padne, ja to chcem natočiť znova, tak dúfam, že ešte raz padne, alebo bude nejaký event, lebo už čakám asi 5 minút a proste nič sa nedieje, tak akože dneska mi to celkom slabé. Neviem, uvidíme, čo ešte bude. Dúfam, že niečo mega dobré. Kakao je v šope, to môžeme ísť kúpiť, lebo kakao som minule nemal. Takže bum, kúpené a mohlo by tu dať ďalšie a ďalšie veci. A už lieta. I'm watching you, ja ťa pozerám. Hej, to je ten týpek a proste lieta si. Frajer. Toto nie on, to je pri tom seed shope, ale normálne si lieta. Chlapec. A jaké pekné nebo, you are beautiful, si krásny, jump to me, padni na mňa, je to v pohode, je to safe, je to, neviem, jak to mám povedať, to poď padaj, už padni, alebo čo má akože Yandel padnúť z vrchu, alebo nechápem, ale zatiaľ v shope nič také není. Tuto si môžeme vyzdvihnúť mutation spray a aj s tým kakaom je to teda už hej, 3 veci, takže akože 3 veci už dobré. You make me angry, robíš ma nahnevaným. Ajajaj, tu bude bitka. Ale to by nebolo zlé. Zatiaľ si môžeme pozrieť kozmetik veci. Tu majú you make me angry, lebo si ma nahnevaným. You will face me, to neviem, čo znamená. Niečo si ma urobil, pardon. I'm so... Nevedel som to, nie že neviem, ale proste neviem moc po anglicky, tak pardon, no. I'm so lonely, to tiež neviem. I cooking back, be afraid. Coming, ježiš, to niekto nevidel. Ja prídem, ale prečo akože neprišiel Yandel, však je už 15:37 a Yandel nikde a niečo akurát padlo. Laser, ale tak akože kamo, reálne, prečo to dávaš tu a nie na moju záhradu? Now I'm scared, first your flamingo, the set flamingo, then every for, neviem, čo to znamená, nepreložím vám to úplne celé. No áno, dobrým smerom ideš pod na moju záhradu? Áno, nice, yes, díky kamo. No, to si mi ani úplne nedal, chlape. Mohol si mi to dať na tento melón. Yes, on mi to tam dal. Aj meteorita mám, alebo iba meteorit, ale tu je proste extrémne veľa vecí. A poď ešte na moju záhradu a furt tu, že úplne aké by bol nejaký boss chlapec. Aj tu mám meteorit, nice. A aj tu nie, tu nemám meteorit. OK, takže zatiaľ len takéto robí brikulky. I can see everything, you are right, and I'm reporting you. Chlapci sa za chvíľu pobijú, ale jak vyzerá sa randovne tie oči a odletel, tak čau. Je po typkovi. He going mad with power. Nahneval sa a so silou, také niečo, je to v preklade. A he's going mad, no to som už čítal. Takže zasa, čo môžeme zrobiť v tomto videu? Čakať, takže ideme zasa čakať. Zasa píše, že should I get some gear stock going, že dá niečo do gearu, tak idem rovno pri gear čakať. A kámo, tak týpek hodil normálne placák. Master Sprinkler v shopu. Takže nice, ideme to rovno kúpiť. A mohol by tam dávať aj lollipopy a také veci. Aj Grandmaster, kámo, to by bolo extrémny frajer, keby to spravil. Grandmaster a lollipopy. Lollipopy sú strašne dobré a aj resetol Gearshop a zase niečo píše, ale to nie je moc zaujímavé. To neviem, čo je, to nejdem čítať a zasa môžeme ísť čakať. A zasa týpeček si tu lieta proste. Pohoda, normálne, čo som dneska robil, lietal som. A akože tú grafiku fakt, že vychytali veľmi dobre. Mega dobre. Píše, že quick jump, akože pomalý, alebo zatomený, alebo a že neskoč mi na hlavu.
Takže mohol by mu skočiť asi na hlavu, ja neviem. Here, let me give people low gravity. A sa čudujem, že akože mám aj... Galax, to čo akože robí? To je mega pekný event, grow speed small chance to fruit to get galaxy. Nice, ale áno, toto presne som ešte nikdy nezažil. Tak ja sa idem pozrieť tuto hore, lebo tam som nikdy nebol. Kámo, jak úplne silý je tam. To len tak nemôže niekto. A tuto na tú Giant Piňakovú sa ideme. I didn't make it. Quick grab my hand. Rýchle zobratie mojej ruky. Zobratie. Tu sú aj meteority. Na tie nespadni hlavne, lebo teraz akože Dobre. To sa mi podarilo. No tak ale tu asi úplne nevyskáčem. To zase nie som taký... Ale to vyzerá, keby do rakety ideme. Vidíte to? Tento tam sa môžeme ísť. Flamingo je, jak sa to povie? No, just run, ja to práve teraz zapínam. A čo zapína? Čo sa také môže zapnúť? To môžete napísať do komentáru, ale ideme sa pozrieť na toto. A áno, hej, mal som pravdu, to je raketa. Počkaj, akože ja tam môžem ísť, alebo... čo sa stalo? Haló? Tak asi sa nič nestalo. Ale zasa ani nič také dobré není v Gearshope, čo sa celkom čudujem, lebo bývajú väčšinou v pohode veci a ešte tam zatiaľ môže dať. To je ešte na to čas. A tu je Flamingo a on spí? Normálne si pospal asi, teda chce si ešte len pospať. Je nejaké rakety alebo niečo také, nejaké elektrické, to je možno z nejakej hry alebo z niečoho, čo oni majú v Amerike, ale to je mega, ale kamo, akurát proste tu, kde není žiadna záhrada, ale kde je, no tak, kamo, ide to aj na mňu, dobre, som ticho, ale ja som to rovno schytal na tie dobré veci. Takže nice a niečo mi je rovno run for your, utekaj pre tvoj život, alebo kvôli tvojmu životu, niečo také. Tuto nemám žiadnu navyše mutáciu a keďže zasa mi to pod nohou vypadlo a rýchlo si môžeme ísť otvoriť nejaké to vajíčko a tam mi padol Bagel Bunny, takže ideme utekať lebo si musíme zachrániť život, písal. Takže idem utekať a Bagel Bunny, ten ma nezajíma. A čo ja viem, toto akože vyzerá celkom v pohode. Takže tak, zasa píše Demon Oil or is weird demon. Neviem, ale toto vyzerá mega zaujímavo. Počkaj, Junk. Ja som dostal tú mutáciu. Nice, ja som chvíľu, že čo to môže byť. Ale dostal som mutáciu. Počkaj, prosím, nech je to na tú drahu. Ale ja tu nemám, nie, to si robíš srandu, reálne, ja tu mám za miliardu a pol blomblosomku, ale mne to padlo na to zle. Na toto mi to padlo a ešte na niečo, prečo mi to nepadlo na to tu. No tak za čo ideme hlasovať? Oil, water, ball, Ja pôjdem hlasovať proti tomu typkovi, lebo chcem. Takže poď sem, ty, áno, išla sem. Takže máme ďalšieho na toto a môžete mi do komentárov napísať, že keď ste to hrali, že za čo ste hlasovali, vy či za zelené alebo modré, iba to mi môžete napísať, hej. A som teda zvedavý, že čo to bude, ale je asi nejakých, nejakých 10-11 minút do updateu a proste stále nič, žiadne seedy, žiadne akože mega sprinklery proste a vyhral Oil. Aha, tak to reálne ropa padá. Nice, tak to som chcel, no. Ja som myslel, že to bude niečo iné, ale aspoň by mi to mohlo popadať na strašne veľa vecí, ale dobre, že vyhralo to, to zelené vlastne, ale to, čo som chcel ja a proste nejaký oil padá a môžeme mať olejovie. Aha, to prší a ono to padlo aj na toto. Však tu je to yes! To Junk, nice, kámo. Reálne, ešte aj meteorit do toho dal. Yes, tak ale tento update je mega dobrý, akože tých eventov je tu strašne veľa. Ale čoho není fakt, že veľa, no tak je proste tých vecí, čo tu dáva. A to taká lajna je tu, to neviem, či uvidíte v tom videu.
možno hej, možno nie a akože 10 minút do updateu a akože moc žiadne seedy nie sú, takže ešte by mohli byť, ešte má na to chvíľu čas. Nice, Burning Bud je v šope, zasa týpek padal z neba, oh yeah, the pet, čo s petom, Burning Bud je nice, 40 000, boom, easyčko, čo ops, jakže ops, okej, ešte môžem dať takto, že recall range, ale recall range mám tu a jak úplne sa randomne tancujem, zaujímavé, show me the egg a zasa proste typek ide padať. Prečo? Jesť ďalší Burning Bud, pre ten hneď idem, len si pozriem tento gear shop, dúfam, že mi to nezmizne, lebo tu budem pekne naštvatý. A Godly, nie som slepý, alebo hej, Godly Sprinkler, ešte tam podávaj aspoň 1, 2, však to ti neuškodí, ja dostal som nejakú mutáciu, takže nice, a na ktoré som to dostal? To čo je? Yes, to asi tí, čo hrajú, no tak dostali takéhoto peta, ale ten je pekný, jej, tak ale ten sa mi páči, tak ale fakt, že mega pekný, tak ale to som šťastný, yes, dobre, že hrám a natáčam aj videjko, takže jakže to nie je moja gardenka, no je view a čo robí every 15 minút, chance tu, aha, no to je zase taká mutácia proste, že je tam nejaká šanca a finally je tu Yandel, no poď sprav nejakú show poriadnu, kamo zase si zmizol reálne. Za 6 minút je update a ty akože čo robíš, chlapej? Absolútne nič, ale je 15% šanca a zasa padá, kamo, typeček padá a zasa je tu ten event, ten Burning Bud has restock, ale poď aj niečo iné než Burning Bud, ale ono toto bude dobré robenie. Master Sprinkler, yes, tak ten idem okamžite kúpiť a ešte Grandmaster, prosím, daj tam Grandmaster aspoň 1 alebo 2, Rico Range, ono to za chvíľu končí, no takže davaj Rico Range a poď kupuj. Ešte aj Lollipopy by si mohol dať, no tak davaj. Neboj sa toho, admin niečo, že spamuje, ale nič nespamuje a toto French Pot, ja to kúpim, však prečo nie? A poď aj Godly tam daj, Burning Bud, zase jaký Burning Bud? Kamo, už tu je reálne 50. A normálne sa mi až z toho buguje hra, reálne, pozerajte. A ďalší Burning Bud. A mám nejaké mutácie, ty kokos, no tak ale tento event normálne mi až z toho seká hra. Kokos! A ďalší Burning Bud, mod Burning Bud, proste všade a dostal som na mushroomku nejakú tú mutáciu, za 7 minút je nový stok a už iba 5 minút do updateu a kámo, ale Yandel ide. Yandel tomu dáva veci. A kde mám ten... to je ten hríb z toho videa. Ste to už teraz nenatáčam, ale 97 miliónov to má hodnotu. Tak ale to je mega. Too many Burning Bud. Však ale na čo tam dávaš tie Burning Budy? Reálne to úplne k ničomu. Tak už daj niečo iné. A zasa, kamo, Burning Bud v shope, to už proste ja to ani nechcem. Akože jasné, že to kúpim. Vidíte, že to môžeme spraviť video, môžete mi napísať do komentárov, že či by ste také chceli, že vypestujem, ja neviem koľko mega Burning Budov a dneska sa už vás pýtam na toľko vecí, že normálne budete len písať, ale keď chcete napíšte, keď nechcete nenapíšte, ale ja by som bol rád, keby ste napísali. A zasa to skončilo, však ale Yandel reálne 4 minúty do updateu a ty proste nič nerobíš poriadne, tak ešte pod niečo daj, dobre. Akurát o tom hovorím a zasa ten merchant sa tu znáša a on možno na neho skočí Yandel, áno, to by bolo mega pekné. Áno, diskoška, poď. Niečo to je, počkať, jaká? Hej, Galactic, ale tak to nebo, to sa mega s tým a ja zasa, hej, môžem ujetať. A môžem doletieť aj k nemu? To by bolo celkom zaujímavé. A nie, nemôžem, typek to už vyskúšal za mňa. Ale za pokus to stálo a hopa, ma skoro chytil do ruky. A môžeme už, keď som pri tom shope, tak sa môžeme ísť pozrieť, že či nám Yandel niečo dal a nenapísal to, alebo proste nič nedáva. Absolútne, že nič nevadí. OK, takže zasa môžeme ísť čakať.
už je za 53 sekúnd update a proste odkedy to, čo ste videli, tak odtedy ono to hneď za chvíľu potom skončilo, ako som prestal natáčať a máme tu ešte nejaké disko, ale však poďme dávaj tu nejaké lepšie veci trošku, no teraz sa vyťahneš, reálne, ale poď teraz úplne niečo mega dobré, daj a ja som pripravený, nejaké peniaze padajú, to je mega. To som... prečo to hneď zmizlo? A zasa kamo typek padá, reálne, čo mu je? Pepper was reset, no a Pepper, kamo, to je úplne k ničomu proste. Ach jaj. Pepper, no tak však kúpime, zíde sa, možno niekedy. Za 7 sekúnd je update a... Už to tu bude, či... Dobre, áno! Je script... Kamo, to si robíš srandu. To si robíš so mňa srandu. Úplne, že what? OK, tu máme nejaké... A toto je čo? To je nejaká polievka. Aha, takže vlastne tuto pridali iba tento akoby teplomer. Toto pridali nejakú knižku. A tuto je nejaká myška a tá čo chce. Try this food I cooked. Tak ale to som si mal nehať. Mám nejaké jedlo? Ježiš, ja som si mal niečo uvariť. Jaj, tak ale to som celkom pokazil, ale... A čo to môžem akože kúpiť? No, zasa za Robuxy reálne. Ty si taký pain to win. Aha, give me... Jaj, takže ja tiež môžem... kokos, ale jak sa mi to seklo. Ajajaj, to už nie je dobré. Ideme sa ešte pozrieť do shopu. A tu máme nové, nie, nemáme nové, a máme nových petov a toto čo je? Vidíte tam tie Guarant in 106? Aha, že je to garantované pri 106-kách, toto je pri 75, toto pri 23. Tak ale, aha, no takže ja budem asi krmiť túto myš a potom dostanem z toho, teda od tej myšky, že niečo dostanem. Môžem tam dať toto, proste niečo tam rýchlo podávame, aby, prečo to trvá 13 minút? Kamo, no tak ale neviem, či sa mi to úplne chce čakať, ale však počkáme. No tak dobre, 11 minút idem čakať a zatiaľ idem pozisťovať niečo viac a vlastne ozvem sa vám, že keď to bude hotové, lebo už akože toto tu nič moc není a keby sa ešte niečo dialo, no tak vám to len poviem. Kamo, takže asi som 10 minút čakal a vidím, že zrazu level up lollipop. Kamo, je tu proste strašne veľa a ja to posledné nemôžem kúpiť. Nie. Prečo? Aj, kamo, strašne mi ľúto toho. Už musím na budúci update si chvíľku počkať, proste 10 lollipopov som mohol mať a mám iba 9, kamo, taký som naštvatý. Čo už, no, tak aspoň niečo a ja nechcem vidieť, ako to zmizne. Aj škoda, no, ale už asi on skončil, ale oni vyzerajú mega dobré lízatka, ja som to teda ešte nikdy v živote nemal. A akože Jandel celkom ide s tými eventami, lebo strašne veľa tu je toho. Neviem, či som neprepasol. A ty kokos! Iné bomby ide chlapec. Tak ale ten ide týmto. Hneď ho ideme zobrať. Na to máme čas. Lag. Jaj, už viem, čo to je. Lag je... Akože ja mám celkom lag. A milkshake som spravil! Nice! A ideme... Vlastne nie. Čo robím? Ja nechcem lietať, kamo, ale no tak toto je fakt veľa. To aj, čo majú, typci majú, neviem čo, najlepší počítač a prečo ja skáčem? Že typci, čo majú najlepší počítač, no tak lagovalo sa aj tomu najlepšiemu typkovi, čo má najlepší počítač a... Jakže nechce jedlo, ale akože čo ti mám dať? No. Red, give me mutation food and I'll... Aha, tak to môžeme dať prasaťu a môžeme sa rovno aj pozrieť, že čo tu má on za veci. Potion, aha, ja som mu to rovno dal. Ale nejaké potiony.
View Reward a rewardy si myslím, že sú u Taco Fern. Sa to asi zmenilo, Taco Fern. Neviem, čo bolo namiesto toho, ale ja si myslím, že sa to trošku zmenilo. Varing vulkán, nejaká erupcia. A ideme skúsiť nakrmiť tú Mejža. Ale jaký oný. A ideme to dať teda tej myške. Try this food. Let's here. A čo mi dala? Ja si môžem vybrať, že čo chcem. Aha, tak ja si vyberám stolíček. Aha, ale tak akože toto sa mi celkom páči, že si môžem vybrať, že čo chcem. Dobre, ideme si ukázať ešte jednu vec, čo pridali, a tá vec, že môžeme takto si prehadzovať veci. Nie veci, ale proste, že máš nejaký setup petov a takto raz za tuším 5 sekúnd, takto si to proste môžeš prehadzovať. K tomu ešte si ideme otvoriť nejaké vajíčka, tak si nejdeme otvoriť nejaké vajíčka, to môžeme spraviť v ďalšom videu. A akože ja som celkom happy, lebo a tu máme ďalšiu mutáciu, fakt ich tu máme, že strašne veľa. Tuto takisto, schválne, môžeme to ísť spočítať, že koľko mám tuto mutácií. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 mutácií mám na melóne. Môžete mi na záver videa takto napísať do komentáru, že koľko máte vy mutácií najviac na jednej veci. Toto je už teda pre toto video všetko. Nezabudnite mi do komentárov napísať, že či sa vám tento update páči, lebo mne sa akože mohol byť aj lepší, mohol byť aj horší. Nebola tam napríklad Elder Strawberry, neviem ani už hovoriť, ale nebola tam, akože to nevadí nejak, neviem, ale toto je celkom v pohode, tá myška, páči sa mi, že to môžem vyberať. Ona si, neviem, zaujímavé je to fakt, že sa mi to páči. Nezabudnite mi dať like, odber, napísať nejaký pekný komentár, môžete mi odpovedať na všetky veci, čo som sa vás pýtal vo videu. A toto je už teda všetko a čaute!